Volám sa Pavol Murín, kandidujem na poslanca miestnej časti Bratislava-Devín. A v Devíne bývam aj s rodinou od roku 2001 s krátkou dvojročnou pauzou počas rekonštrukcie nášho rodinného domu. Kandidovať som sa rozhodol preto, lebo za posledné 4 roky počas starostovania Ľuby Kolkovej som bol s vecami, čo sa týka samosprávy v Devíne, viac menej spokojný. Je to možno paradox, že som spokojný a napriek tomu chcem kandidovať, ale tento paradox je len na prvý pohľad. My sme sa do Devína prisťahovali v roku 2001, vyhliadli sme si toto krásne miesto, tiché, v prírode, no ako každý občan, najprv som bol na miestnom úrade vyžiadať si tzv. Územnoplánovaciu informáciu, či sa náhodou v susedstve môjho budúceho bydliska nechystá stavba nejakého veľkého neforemného sídliska alebo niečoho proste, čo by ma rušilo. Odpoveď bola kladná, pustili sme sa do stavby, zobrali sme si hypotéku na celý život doslova a ešte predtým, než sme sa sem stihli nasťahovať, nás stihlo nemilé prekvapenie v podobe informácie, že doslova tu, na tomto mieste sa má stavať nové sídlisko firmy Skanska. Toto bol v podstate aj dôvod, prečo som sa hneď takto do komunálnej politiky zaangažoval, no preto, že sa ma osobne dotkla, nejakým spôsobom narušila moje osobné záujmy, moje osobné plány. Toto prekvapenie z dielne bývalého starostu Pacelta bolo veľmi nemilé. Spôsob, akým vtedy komunikoval na zastupiteľstve so mnou ako s bežným občanom, sa mi nie veľmi pozdával a rozhodol som sa, že tieto veci sa musia zmeniť. No, našťastie potom prišla v Devíne zmena. Zmena v podobe starostky Ľuby Kolkovej a počas týchto 4 rokov som sa takéhoto nemilého a zásadného prekvapenia v Devíne nedožil. Toto je jeden z dôvodov, prečo chcem s Ľubou spolupracovať, prečo mi tieto veci ležia na srdci a jednoducho nechcem sa dožiť opäť takéhoto nemilého prekvapenia, že do mojich plánov, do môjho osobného života mi začnú zasahovať skupiny alebo firmy jednoducho v rozpore so zákonmi, v rozpore s obvyklými pravidlami, ktoré by tu mali platiť. Veľmi dobre si pamätám situáciu, keď sme sa proti sídlisku Skanska postavili. Všetci, doslova všetci, až na malé výnimky mávli rukou, že to aj tak nemá zmysel, že tú stavbu nemôžeme predsa zastaviť, že firma Skanska je obrovský gigant, je prepojený na vládu, na štátne zákazky, že jednoducho nejakí občania drobní z Devína nemôžu túto vec zmeniť. Ja som vtedy zapochyboval a povedal som si, že mne osobne stačí, keď urobím všetko preto a sám pred sebou budem mať čisté svedomie, že som urobil všetko preto, aby som jednoducho týmto veciam zabránil. Výsledok je ten, že po 4 rokoch tu, ako vidíme, žiadne domy stále nestoja. Moje deti 4 roky mohli vyrastať v kľude, na kľudnom pozemku a nevyrastajú na stavenisku. Už teraz si hovorím, že to zmysel malo a bol to úspech, keď už by sme mali získať len tých 5 alebo 4 roky pokoja a kľudného života. Devínčania ma pravdepodobne poznajú najviac z kultúrnych podujatí, ktoré za posledné 2-3 roky spolu s Olgou Mikulášovou a spolu s celou kultúrnou komisiou páchame na devínskych námestiach a lúkach. Veľmi dobre sa darí devínskym hodom, vinobraniu, šarkaniáde, ktorá doslova prekročila ten devínsky rámec. Ja mám z toho veľkú radosť, pretože v podstate to, čo je mojou prácou a to, čo ma živí, môžem tunak doma v Devíne robiť ako koníček, že organizovať verejnokultúrne podujatie. No a Devínčania sa z týchto akcií tešia, chodia v hojnom počte. A toto považujem zatiaľ za taký svoj najväčší prínos do devínskeho života. Chcel by som, aby Devín bol lukratívnou mestskou časťou. Lukratívnou v tom zmysle, že ponúkne
presne to, kvôli čomu som sa sem nasťahoval ja so svojou rodinou. Ponúkne zároveň pokoj vidieckej štvrte, vidieckej časti, ponúkne prírodu, historické prírodné rezervácie, ale zároveň ponúka aj všetky výhody veľkomesta, výhody hlavného mesta. Dostupnosť mestskej hromadnej dopravy, dostupnosť služieb, dostupná komunikácia s úradmi. Proste sú to tie klasické mestské výhody, ktoré si dedinský človek niekde 100 km od Bratislavy rozhodne neužije. Stal som sa členom komunálno-volebnej koalície za krajší Devín, najmä preto, že túto koalíciu považujem za čitateľnú. Podporujú ju čitateľné politické strany, podporujú ju čitateľní, vo všeobecnosti známi ľudia. Vieme, čo Ľuba Kolková za 4 roky urobila, vieme, čo neurobila. Verejne sa za svoje názory dokáže postaviť, dokáže sa pod ne podpísať a dokáže aj podstúpiť kus rizika svojho osobného za presadenie týchto záujmov. Preto som rád, že som našiel spolupracovníkov a že sme dokázali takúto kompletnú koalíciu vytvoriť.